Red Devils majú prvú trofej sezóny, Juri Tielemans sa predstavil v červenom drese, United potvrdili návrat strateného syna Marcusa Rashforda, no a Timoro, si sa konečne dočkal debutu JJ Gabriela, takže nazdar. A rovno mi povedz, že ako si to užil a či ťa potešila obhajoba Snapdragon Cupu. Tak ja v minulej sezóne som hovoril, že neobyšli sme bez trofé, Snapdragon Cup musí byť. Nie je to zatiaľ Premier League ani Liga majstrov, ale jednoducho táto trofej už patrí do našej vitríny a znovu sme ju obhájali, tá radosť hráčov pri odovzdávaní. To je groteska, normálne, jak tam stáli nastúpení, vieš, a im to odovzdali, nikto ani sa netešil, ani nič, tak proste majú predsezónnu trofej. Ale vieš čo, naozaj sa teším, akože keď som nad tým uvažoval, nad tou prípravou, ako to prebieha, jeden zápas plne za druhým, tak je naozaj super, že sme zostali tento rok v Európe a bol by som rád, keby sa to stalo takým pravidlom, že keď bude sezóna majstrovstiev sveta, tak naozaj sa mi páči to, že zostali v Európe, že nemusia toľko cestovať, že naozaj je tam priestor, aj keď sa hráči vrátia z dovoleniek, tak jednoducho naozaj zostáva tá koncentrácia tam, kde má byť a nemusíme sa promenádovať po Ázii, po Amerike, že toto môžu robiť napríklad, keď sú sezóny bez veľkého šampionátu. Takže naozaj sa mi to páči a mohli by to zachovať aj do budúcna. To hej, len keby tie lístky boli lacnejšie podľa mňa, lebo však pozerali sme si aj spolu, že vybehneme niekde na tú Škandináviu, ideme nakoniec už tento týždeň sobotu teda do Poľska, do Vroclavu, ale vieš, bavili sme sa, že by sme si možno urobili lete výlet, možno aj s našimi polovičkami, ale keď som videl ceny tých lístkov aj na ten Wrexham alebo tak jednoducho od 150 pomaly cez 250 eur a to už môžeš ísť na Premier League, Ligu majstrov, ktorú v ďalšej sezóne budeme hrať, na ktorú pôjdem oveľa radšej, ale ja som tiež rád, že United sa ukážu a povenujú fanúšikom Európe, lebo za tie posledné roky, ako si spomenul, stále to bola Ázia, Amerika. Myslím si, že toho futbalu v Amerike bolo už na tento rok po majstrovstvách sveta akurát tak dosť. Ale teraz bez žartov, pretože proti Atletiku Madrid aj proti PSG to boli z môjho pohľadu kvalitné prípravné zápasy, ktoré opäť ukázali nejaké pozitíva, pár zaujímavostí, ale určite poukázali aj na pár rizik, ktoré si s Morom priblížime, alebo aj nadviažeme, keďže na niektoré veci sme už poukázali aj v tých predchádzajúcich epizódach od začiatku letnej prípravy. No ale ako si možno vnímal hráčov United v týchto posledných dvoch dueloch Atletico, PSG, hralo sa proti kvalitnejším tímom, aj keď áno, nehrali hráči toho prvého celku ako u nás, ani u nich, ale videli sme, že boli to už kvalitnejšie, vyrovnanejšie zápasy a videl si tam možno oproti tým prvým prípravným zápasom nejaký výkonnostný progres, myslím hlavne kondícia, možno vyššie tempo, intenzita, lebo ja som tam videl veľa pozitívnych prvkov. Áno, ja som asi pozitívne prekvapený z toho, ako sa zatiaľ prezentujeme. Uvažoval som nad tým, či sme mali o toľko lepšiu zostavu ako naši súperi. Predsa len Atletico aj Paríž, tak boli značne oklieštení tým, že vlastne v Atletiku je veľa Argentínčanov, taktiež Španielov, v Paríži veľa Francúzov. Hej, obidva tieto mužstva vlastne hrali majstrovstvá až do úplného záveru. Takže naozaj im množstvo hráčov zo základnej zostavy stále chýbalo. Ale aj napriek tomu, akože snažil som sa pozerať na ten náš výkon, neriešil som úplne súpera a pozdávalo sa mi to. Jasné, že boli tam nejaké negatíva, nejaké nepresnosti, veci, ktoré sa dajú určite ešte doladiť, ale oproti tým predchádzajúcim rokom a predchádzajúcim prípravám, kedy to naozaj bolo extrémne kostrbaté, nevedeli sme, čo chceme hrať, že ako to bude vyzerať, tak tu prakticky od začiatku, ten Wrexham nepočítam, to bolo také akože exhibícia z našej strany, naozaj len skúšanie, každý si odohral 45 minút a naozaj tam bolo veľké množstvo mladíkov, tak od toho druhého zápasu, prakticky proti tomu Rosenborgu sme si spravili chuť a Atletico a Paríž už začína mať hlavu petu, sú tam pekné kombinácie a tu naozaj nám stále chýbajú, dá sa povedať, že tí najlepší hráči, respektíve Bruna beriem ako nášho najlepšieho hráča, chýba tam ešte Kuňa, chýba tam Liča, ktorý sa ešte stále nevrátil, až teraz vlastne do tréningu sa zapojil, respektíve k týmu pripojil Šeško, Rashford a Majno. Takže tí najkvalitnejší alebo jedni z kvalitnejších hráčov prichádzajú až teraz na záver. Tým pádom by to malo byť, verím, že ešte lepšie. ale naozaj aj posily veľmi príjemne prekvapujú. Tielemans za tých 20 minút mi vytrel kocúra a môže byť naozaj kľúčovou posilou pre náš tým.
no stále tam chýba možno niečo, čo sme očakávali, naozaj pre-season Mason Mount, ktorý sa ukazoval vo veľmi dobrom svetle, tak po 20 minútach proti Parížu nám dal pocítiť, že asi sa na ňo nebudeme môcť opäť spoľahnúť. Čo ty myslíš? To je presne jednou z bodov, jedna z tém, ktorú som chcel s tebou prebrať, ale dnes sa k tomu dostanem, tak musím povedať, že som bol rád, že sme videli aj Hanciho, ktorá sa atletika. Ja som si na tento zápas urobil čas, aby som si ho pekne pozrel a bol som taktiež prekvapený a neviem, milo, nemilo, že Atletico v prípravnom zápase opäť hralo hlboký blok. Oni vlastne ako keby ani nechceli hrať futbal, oni sa zatiahli a hrali to svoje a pristupovali takto zápasu aj v príprave, ale hold, je to Simeoneho herný rukopis, čo naopak podľa mňa veľmi nám prospelo United, pretože mali si tak dobrú možnosť vyskúšať útočiť do vysoko organizovanej defenzívy, čo vieme, že v Premier League nám hlavne proti tým tímom možno z druhej polovici tabulky robilo problém, keď sme mali útočiť do organizovaného hlbokého bloku. Mňa veľmi prekvapil, čo si už načotol a zakončil vlastne otázkou na mňa. Mount a Santos vyzerali v strede pola veľmi dobre. Mason predvedol proti Atletiku skvelý výkon. Dobro sa tam samozrejme predvedli aj iní hráči, ktorí sme tu chválili aj v tých predchádzajúcich epizódach. Ja musím spomenúť Aidana Havona, z ktorého som naozaj unesený štýl, akým prišiel do klubu. Ako sme ho uchmatli Arsenalu a aký potenciál tento chlapec ukazuje. Mne príde niekedy na prvý pohľad celkovo postavou aj tým pohybom, ako keby hral v Premier League 5-6 rokov, ostrieľaný obranca a pritom je to naozaj stále 19-ročný stoper a taktiež Joro, takže myslím si, že tých pozitív sme tam mohli vidieť určite viac, ale začal by som teda tým, čo si už naznačil, stred Mount a Santos proti Atletiku sa mi páčilo, ako dokázali dirigovať hru, ako dokázali podržať loptu. Santos sa mi páči, že naozaj dokáže operovať na veľkom priestore ihriska, je ako taká motorová myš, je stále plný energie, ponúka sa do tých kombinácií, ide do tých súbojov a stále tiež 22-ročný hráč, ktorý sa môže zlepšovať. Takže ma možno ani neprekvapuje, že ho skauti mali tak dlho na očiach, je to určite zaujímavá alternatíva a posiela do stredu pola. No ale Mason Mount, také rozpažité pocity, stále ten kolotoč pokračuje rok čo rok, sezónu a sezónu, odkedy tu Mason bohužiaľ je. Naozaj som si ale užíval jeho hru proti Atletiku, pretože tam ukázal krásne stredové prihrávky, diagonály, ktorým dokázal otvárať tú hlbokú defenzívu Atletika, dokázal potiahnuť loptu, vybojovať, preniesť na druhú stranu a la Scholes 30-40 metrov preneseným pasom na druhú stranu ihriska. Výborne sa so Santosom doplňal a podľa mňa to je taký náznak aj pre Kerika, že čím sa môže potom vybrať do sezóny a o to viac sa teším na tie ďalšie zápasy už tento týždeň proti Lícu a potom proti AC Milanu vo Vroclavi, kam cestujeme, že bude už aj Kobe, bude už aj Bruno, Juri Tielemans sa na nejaký moment ukázal a ako si povedal, môžeme očakávať, že to bude iba lepšie, ale naozaj ma veľmi mrzí, že Mount má svoje kvality, ja viem, že je to podpis, ktorý bereme skôr negatívne ako pozitívne. Viac času bol pomaly zranený a nebol takým prínosom, ale keby bol zdravý, vidíme, že s jeho kvalitou alebo futbalovou inteligenciou je to úplne na iné úrovni, ale s tým jeho zdravím presne sme to videli proti PSG, kde sa potvrdili naše obavy, že z Atletika zanechal výborný dojem, ukázal to, čo sme sa tu bavili od začiatku letnej prípravy, pomaly už 3. epizóde po sebe, že či to s ním kedy bude skúšať na strede pola, nakoniec sa to naozaj stalo, pokračuje to, vidíme, že asi tam je snaha ho možno aj troška prerobiť a musel striedať, našťastie kedy uvedol, že sa jednalo len o preventívne striedanie, pretože mal proti PSG teda dostať nejaký tvrdý kopanec, ale je to ten signál, je to riziko, ktoré by si malo vedenie uvedomiť, ktorému pri Mountovi čelíme, že za mňa by vedenie v tomto smere nemalo váhať a určite by ešte malo investovať do ďalšieho stredopoliara, aj keby to teda malo byť na úkor krídelníka alebo útočníka, keď teda klub už oficiálne potvrdil návrat Marcusa Rashforda. A jasné, že za jedno leto sa to všetko neumení, a to aj vzhľadom na fakt, že klub ešte má zvažovať aj podpis ľavého obrancu, ale spomínam si, keď sme sa tu takto pred rokom presne v auguste bavili, že či by sme radšej podpísali stredopoliera alebo útočníka a potom ten týždeň na to klub privedol Šeška za takmer 70 miliónov libier a teraz viac menej opäť hovoríme o tom istom a stále polemizujeme nad podpisom ďalšieho stredopoliara, aj keď už sme vlastne dvoch privedli. Áno, rozprávali sme sa o tom práve pred natáčaním tohto podcastu, fanúšikovia, pokiaľ si pamätáte alebo vyťahnete z análov túto epizódu a pokojne si ju pustíte znova, lebo platí to znovu, platí to aj tento rok a
bohužiaľ asi budeme musieť priniesť inú náhradu, alternatívu. Je to aj o tom, že sa proste zranil Ugarte, nemôžeme ho predať, Rashford sa nepredal, hej, s týmito dvoma hráčmi sa počítalo, že jednoducho pôjdu preč, uvoľnia nejaké peniaze ďalšie na nové posily, uvoľnia platové miesto. Takže aj toto sú dôvody, prečo sa možno nehýbeme na tom prestupovom trhu tak, ako sme plánovali. Ale nadviažem na toho Mouta, že naozaj boli vidieť zábery po zápase, že išiel po vlastných a nevyzeralo to až také vážne, aj keď pri ňom človek nikdy nevie, že ako to nakoniec bude. A videl som aj také srandovné špekulácie, že vlastne to spravil schválne, aby sme priviedli ešte jednu posilu do stredu. Ale to sú skôr také konšpí teórie. Každopádne, no... Čo hovoríš ale na to spojenie, keď si ich sledoval aj proti Atletiku? Proti Atletiku to bolo fajn a proti tomu Parížu za tých 20 minút mi prišiel viacej neviditeľný. Na to, že sme hrali ako tým dobre, tak som si ho až tak nevšímal. Čo možno nie je až také negatívum na stredného záložníka, že nie vždy musí byť ústrednou postavou, že keď odoberá lopty, tak pokiaľ nie je ten kreatívny, nemusí byť úplne v centre diania, ale musím povedať, že za tých 20 minút som ho nejako neregistroval. Hej. Proti Atletiku bol fantastický, boli tam výborné prienikové prihrávky, tam by som ho dal pokojne aj za hráča zápasu alebo jedného z najlepších, kdežto v tom druhom dueli už to bolo také, ako keby bolo vidieť, že ten super je na inej úrovni, naozaj dokázali aj s B-čkovým tímom hrať veľmi pekný futbal. Jasné, že nemali takú kvalitu, ako keď by bol v základe v plnej zbroji s Nevešom a s Vitíňom, ale naozaj to bolo aj tu vidieť, že mohol by tam byť platný proti určitým súperom, kedy nebudeme možno potrebovať až tak brániť, ale budeme potrebovať rozbíjať hlboký blok. Ale bude to zaujímavé, spomínal si Majna a naozaj do stredu pola, respektíve na tú jeho pozíciu, tam máme viacerých hráčov a bude len na manažérovi, ako im to bude dávkovať. Nemyslím si, že Kobe bude hrať každý zápas tak ako po príchode Michaela Carricka, lebo naozaj každý ten jeden stredopoliar, ktorý prišiel, tak dokáže plniť trošku inú úlohu a práve to je na tom super, hej. Viem si predstaviť, že Majno je proste typ, ktorý dokáže viesť loptu, dokáže si ju zakryť a naozaj to potiahnuť, kdežto Tielemans dokáže rýchlo rozdávať lopty prienikové dopredu. Santos je viac defenzívny, rozbíja to, ale nie je čistokrvný defenzívny záložník, takže aj práve preto sa špekuluje o tom, že by mala prísť ešte niekto čisto na defenzívnu prácu, aby sme možno dokázali hrať s dvoma viac ofenzívnymi hráčmi a nemuseli tam mať takého toho middlemana, ktorý bude aj defense, aj offense. Je to naozaj komplikované a bude záležať na tom, ako si to celé sadne. Tí hráči tam sú, majú kvalitu, máme aj viacerých mladíkov, ktorí sa veľmi pekne ukazujú už počas tejto prípravy. No, je to o psychike. V United je to vždy o psychike, máme nejaké ambície, svoje ciele, budeme hrať všetky 4 súťaže, ale stačí, že vypadneme z jedného pohára, stačí, že Rashford nebude 2 týždne hrať a samozrejme anglické médiá sa do toho oprú. Videli sme to už len teraz po jeho návrate, aké bude mať číslo, aký bude hrať post, čo bude raňajkovať. Hej? A to sú presne tie veci, ktorých sa anglický bulvár úplne vyžíva. A to mi práve, pravdu povediac, nechýbalo, že naozaj nebol taký šum okolo nás zbytočný, okolo hráčov, ale riešili sa tie výsledky a tie podstatné veci. A dosť dúfam, že k tomuto sa nesklzne od začiatku sezóny, že sa to bude točiť okolo toho, čo sa deje s Rashfordom, ale bude sa riešiť, čo sa deje s klubom a budú tam naozaj relevantné veci, no. Ale obávam sa, že to tak nebude. Vieš čo, Kamo, ja som sa nad tým tak zamýšľal, veď sme si to tu riešili v júli, týždeň po týždni v rámci toho, ako sa to celé vyvíjalo, keď sa ešte očakávalo, že Barcelona možno uplatí tú opciu, aj sme sa bavili o tom, že je to pre nás uzatvorená kapitola, ale futbal niekedy píše aj takéto príbehy. Za mňa posledných 2 manažerov celkom sklamal, či to bol Ten Hag alebo Amorim, a chceli mu dať šancu, za mňa mu aj podávali pomocnú ruku, mal dosť príležitostí. V Barcelone sa mu zadarilo, nakoniec možno aj on mal ubrať od svojich očakávaní. Keď čakal na ponuku iba z top klubov, či Barcelona, Bayern alebo tak zase aj on mal byť realista a možno poberať menej, aby mohol hrať aj inom klube. Sú tie pohľady, že Carrick s ním chce pracovať, pretože vlastne sú to aj bývalí spoluhráči, poznajú sa, Carrick ho
má vnímať inak, možno ako vnímal Amorim alebo Ten Hag, ale je to taký veľký otáznik a určite za mňa je taký vykričník vedľa toho otáznika, že ako to bude presne, čo si povedal. Ešte tu ani poriadne nie, už sme videli fotky, kde ho všade bombu na uliciach paparáci, už pomaly od letnej dovolenky, kde ho fotili na jachte, kde bol samozrejme opäť doprovode nejakých sympatických dám a toto presne ani mne nepotrebovalo, pretože sú to veci, ktoré nepriťahuje Šeško, Bumo, Kuňa alebo Bruno alebo ani Casemiro, Maguire a tak a samozrejme všetko je možné, stále sa hovorí o tom, že do konca prestúpaku môže odísť, ak príde taká ponuka, ale ja stále si myslím, že táto šanca je menšia a menšia a je to také riziko, ktoré zamešalo tieto karty počas tohto prestúpaku, pretože sme počítali s jeho odchodom, rovnako ako sme počítali s predahom Ugarteho, s predahom Zirkzeho. Ugarte je zranený, Rashford sa vracia a Joshua je stále v týme, takže keď sa bavíme cez peniaze, tak to je pomaly 60-70 miliónov, s ktorými si myslím, že počítal aj klub a zamiešalo to karty, takže budeme musieť hľadať iné riešenia a pravdepodobne kvôli tomu nepríde možno ďalší útočník, možno teda ľavý krídelník, možno to sprístupní cestu Laceyho do prvého tímu a budú sa musieť hľadať iné riešenia a klub sa ešte zameria možno na toho stredopoliara a ako sa stále viac a viac píše a informuje podpise ľavého obrancu alebo teda ľavého beka. Ale keď teda ešte prejdem k tomu, čo si už aj Timuro spomenul a ja som tu tiež naznačil, budeme musieť hľadať riešenia možno aj v akadémii a poďme k tým mladíkom počas týchto zápasov, tohto európskeho turné, pretože mňa najviac asi potešil Lacey a Jack Fletcher. Proti Atletiku mali prsty, dá sa povedať, pri oboch góloch a prišiel aj dlho očakávaný debut JJ Gabriela, ktorý za mňa veľmi veľa ukázal. Podľa mňa sa potvrdilo, že ho v prípade musíme byť ešte veľmi opatrní, stále má len 15 rokov. Boli tam určite viacerí mladíci, ktorí ma potešili, ale zároveň neviem, či mám takú nostalgiu alebo optimistický bias z minulosti, že mi prišlo, že na Tour dostáva priestor viacero mladíkov a tentokrát to bolo iba v tom zápase s Wrexhamom a potom už sa to stále viac kryštalizovalo, že možno, že tým, že naozaj tá základná zostava alebo takí tí hlavní hráči prvého tímu nemali až také dlhé dovolenky, tak naozaj toľko mladíkov nedostalo šancu ako v minulosti, alebo ešte kedysi dávno pod Fergim, že naozaj pomaly celá akadémia vycestovala aspoň 2-3 zápasy. Hej, a keď sa ide takto spoločne, treba do tej Ázie a Ameriky, že to je podľa mňa benefit toho, že tí aj mladí hráči zažijú naozaj takýto výjazd, ale tí, čo prišli a tí, čo hrajú viacero zápasov, okrem toho Wrexhamu, ako napríklad Lacey, alebo Jack Fletcher, alebo aj Aiden Heaven má stále iba 19 rokov, hej, takže obidvaja vlastne Fletcherovci, tak naozaj sa ukazujú v dobrom svetle a myslím si, že by mohli viacerí z nich dostať príležitosť aj počas sezóny. Naozaj tých zápasov bude veľké množstvo, budeme hrať aj poháre či už domáce, alebo teda Ligu majstrov na konci augusta. Srpna je žreb tej ligovej fázy, naozaj niektoré duely môžu byť aj proti tímom výrazne slabšieho kalibru, alebo budeme musieť cestovať ďaleko, tak si viem predstaviť, že naozaj dostanú šancu ukázať sa. A počas tejto prípravy si myslím, že ju využívajú veľmi dobre zatiaľ. Shea Lacey sa ukazuje ako taký najlepší príklad. Bratia Fletcherovci dostali cucať od mnohých fanúšikov po zápase s PSG, ale naozaj treba brať v úvahu, že sú to veľmi mladí borci z akadémie a tá konkurencia je naozaj obrovská, takže keby na to nemali, tak tam nie sú. To, že niekto hovorí, že sú tam protekčne kvôli otcovi, takže v United rýchlo na takéto niečo zabudnite. A naozaj minimálne Jack Fletcher, teda v zápase proti Atletiku, asistoval na víťazný gól. Nemôžeme na to zabúdať. To, že im možno pár vecí nevíde proti Parížu, kedy naozaj v posledných 30 minút za Paríž hrali už aj práve spomínaní Vitinha, João Neves, Nuno Mendes a podobní hráči základnej zostavy, takže nebolo to určite ani pre nich jednoduché. Myslím si, že si zastali svoje miesto a určite neočakávam, že by hrávali každý zápas alebo bývali na lavičke. Naopak, pokiaľ dostanú šancu v nejakom pohári, bude to pre nich super, respektíve pokiaľ by boli poslaní práve možno oni dvaja na hosťovanie do nejakého týmu Championship, tak by im to mohlo veľmi prospieť. Čo sa týka Laceyho, tak ten si myslím, že zostane práve s prvým mužstvom a ty už si to naznačil, že jednoducho aj kvôli tomu, že nemôžeme možno priniesť až také posily, ako sme si predstavovali, tak dostane viacej príležitostí
Veľmi pekne sa inak okrem mladíkov kryštalizuje aj Mbeumo, že môže hrávať na hrote, okrem Kuňu. A minulé sezóne sme ho videli teda iba z krídla, buď hrával na hrote Šeško alebo Kuňa. Teraz sa tam výborne ukazuje aj Mbeumo. Možno tam bude dávať Rashforda, aj keď to dúfam, že nie, lebo to sme všetci videli, ako vyzerá, keď hrá Rashford na hrote. Takže tá variabilita v útoku je naozaj vysoká, vieme sa prispôsobiť rôznym súperom. Keď bude hlboký blok, môžeme tam dať ako keby dvoch hráčov na hrot, môže Mbeumo si zbiehať za hráčov, Šeško mu to sklepávať, môže hrať Kuňa viacej pohyblivejší do kombinácie, do pohybu, Rashford na jednom krídle rýchly a mať na druhom krídle rýchly. Že tých variácií je tam naozaj mnoho, zo stredu im to bude posúvať v rýchlosti Bruno s Tillemansom, vzadu rozbíjač, buď Santos alebo niekto ďalší. A potom do unavené obrany nabehne JJ Gabriel a hodí hat-trick. To si mi teraz zobral troška z jazyka, pretože ešte na JJ Gabriela som sa chcel upriamiť, keďže som sa pýtal na tých mladíkov. A to je presne meno JJ Gabriel, ktorý absolvoval svoj debut v červenom drese. Dlho sa o tom hovorilo, média bláznili, sa tak zamýšľal nad tým, ako keby ľudia zabudli, že stále má len 15 rokov a za mňa som rád, že debutoval. Presne tá predsezónna príprava je na takéto niečo, aby dostal tú odmenu, keďže vieme, že má 15 rokov a hral za 18, nastúpil aj za 21 a toto je jednoducho tá odmena, aby si pričuchol k tomu prvému týmu na turné, cestoval s hráčmi prvého týmu, trénoval s nimi, ale jasne sa ukázalo, že ešte do mužského futbalu nepatrí a taká zaujímavosť, že vzhľadom na svoj nízky vek sa dokonca ani nemohol prezliekať s prvým týmom, ale musel sa prezliekať oddelené od mužskej kabíny a stále podľa mňa má veľmi veľa času, nech na sebe ďalej maká a musíme ho naozaj veľmi dobre opatrovať, aby ho to celé nezožralo, pretože ten tlak a tie očakávania fanúšikov sú enormné, obrovské a bojím sa, aby mu to možno neublížilo, pretože už tu boli veľké talenty a vieme, ako to dopadlo, či už s Ravelom Morrisonom, ktorý mal byť najväčší talent odčia z Ryana Giggsa, potom Masonom Greenwoodom a je to škoda potom pre ten klub, takže nechcem, aby sme nič uponáhľali a dúfam, že ho Rashford nebude lanári na nejaké nočné výlety na jeden Guinnessík. Proti Parížanom, ako si už tiež aj povedal, či už Bumo, Santos alebo Hevon, všetci nadviazali na také tie lepšie výkony, ktoré predvedli aj proti Atletiku. A potom ešte určite jedno meno a to je Amat, ktorý mal asi zaslúženú kritiku po minulej sezóne, čakali všetci od neho viac, mal 24 rokov a na majstrovstvách ukázal svoje kvality, patril medzi najlepších hráčov. Ja som bol veľmi zvedavý, či to dokáže na to nadviazať a zatiaľ v príprave to potvrdzuje. Všimli si to aj fanúšikovia, takže to je možno ešte taká vec, ktorá stojí za zmenku, ale tých pozitív tam bolo viac, pretože bavili sme sa tu o tom Mountovi, o tých zraneniach, možno o tých nesplnených prestupových cieľov vzhľadom na tie rôzne okolnosti, ale keď sa ešte pozrie na nejaké tie pozitívnejšie veci z týchto posledných dvoch prípravných zápasoch, tak je to veľké prekvapenie ďalšie pre mňa, okrem teda Santosa, Mounta na tom strede, a to je Leny Yoro, ktorý sa ukazuje v veľmi dobrej fyzickej forme, nastupoval aj na pravej strane obrany, predtým než sa vrátil do zápasu s Parížom Mazravi, ale Lenny tým ukázal veľkú hernú flexibilitu a ponúkol tak trénerom nové taktické možnosti. A ako som už spomenul v tomto podcaste, samozrejme Heron a ja dúfam, že obom týmto mladíkom sa bude dariť, pretože v minulosti sme už vkladali do toľkých nádejných stoperov svoje nádeje, či to bol Eric Bailly, či to bol Rocho, alebo ešte začias Jonesa Smallinga. Si vyťahol legendy. Naozaj Joro a Heron, keď budú na sebe makať a budú sa im vyhýbať tie zranenia, tak môžeme byť vystaraní aj po odchode Harryho Maguirea. V prípade Havana naozaj aj vzhľadom na ten vek, aj to, ako sme ho dokázali získať z Arsenalu, že stále dokážeme zlanáriť takýchto hráčov, najnovšie Thompson z Tottenhamu, ktorý taktiež mohol podpísať novú zmluvu. Je to výborný reprezentant, krídelník, mládežnícky. Obi prišiel takýmto spôsobom. Z Madridu sme tak dokázali pretiahnuť v minulosti Alvara Carrasa alebo Garnacha, ktorí nakoniec United neúspeli, ale presne ide o to, že aj keď neúspeli, tak na nich klub dokázal niečo zarobiť. Dobre, na Carrasovi to nebolo možno tak veľa, ale v prípade Garnacha sme ho dokázali predať do Chelsea ho možno predať ďalej, budú z toho ďalšie nejaké peňažky a to je to dôležité, aby klub vedel aj takýmto spôsobom zarobiť na tých odchovancoch, na produktoch tej akadémie, pretože je to dobrá vizitka pre klub. Nie každý dokáže preraziť a udržať sa v prvom týme, to je asi úplne prirodzené, ale ne v takom klube ako je Manchester United, ale je to dokonalá vizitka pre akadémiu, pre klub ako taký, pretože mládež bola vždy spojená s nejakou históriou, tradíciami a kultúrou klubu z Old Trafford.
No a zároveň nás to môže aj šťastie vyťahnuť z tých finančných problémov a klub môže na tom profitovať, podobne ako Chelsea, alebo pozrieme sa na Man City, ktorí vychovajú Trafforda ako brankára, predajú ho, potom ho skúpia späť, nevydali sa mu, tak ho znova predajú a znova na ňo zarobia jednoducho. V tomto sa myslím si ešte máme čo učiť, ale ideme dobrým smerom a ja som rád jednoducho, že stále dokážeme zlanariť takých hráčov ako Obi, ako Hevon, ako Thompson do Akadémie United, do prvého týmu a myslím si, že aj v prípade Aidena to môže byť obrovská krádež, ktorú diabli uštedrili kanonierom. 115, Man City. Áno, máš pravdu, určite v tejto akadémii to naozaj robíme dobre, ale jednu vec tam robíme naozaj zle a to je nastavovanie zmluv a preto nám veľa hráčov odchádza za smiešné peniaze, ako napríklad aj teraz Harry Hamas. Vyzerá, že odíde za pár šupiek. Sice tam možno nastavíme nejaké klauzuly a ďalšie predajné práva. Je tam až 30% že vraj. No, ale ako keby odchádzal z Chelsea, zo City, tak je to 15 a podobné čiastky, takže ako po niektorí borci, čo sú tam 5 sezón, neodohrali ani minútu a idú za 20. A takže toto ešte bude naše vedenie na to musieť zamakať, lebo Hamasovi zostáva vlastne posledný rok zmluvy, preto nemajú až také silné vyjednávacie možnosti a pozíciu. Ale myslím si, že si to veľmi pekne zhrnul, že čo sa týka mladíkov, tak máme na čom stavať. Ťažko povedať, s čím ísť do sezóny. Ešte nás čakajú 2 prípravné zápasy v čase nahrávania tohto podcastu, teda s Lícom a s AC Milano. Ruben Amorim zatiaľ začal prípravu fantasticky. 3 zápasy, 0 výhier. Počkaj, ešte než prejdeme k tomu Milanu, lebo dostaneme sa aj k tomu nášmu výletu a aj k pohľadu na tie zvyšné zápasy, ale nadpojím, že Harry Hamas vlastne uvidíme, či teda pôjde. Špekuluje sa, že je medzi hráčmi, ktorí by mohli opustiť tým, ale je to napríklad prípad českého brankára Radeka Vítka, ktorý prestúpil do Middlesbrough FC, kde sa stretne s iným slovenským hráčom, a to Davidom Strelcom. No a práve tuto je to, čo si Moro spomenul, alebo na čo si presne strieľal, že klub by mal robiť tie zmluvy lepšie, a to je to, čo sa podľa mňa iného za posledné 2 roky snaží, pretože aj v prípade Radeka Vítka, ktorý už prestupuje, ak to bude vrátane bonusov za takmer 14 miliónov libier, Red Devils si zachovávajú opciu na spätné odkúpenie a potom 35% z ďalšieho prípadného predaja. A to je proste super. A to sme videli aj pri tom Greenwoodovi, ktorý išiel z Olympique Marseille do Fenerbahce za vyše 44 miliónov a United mali z toho 10 až 12 miliónov. Takže tá snaha tu konečne nie, že snaha už vidíme, že klub toto sa snaží robiť troška inak, ale áno, tie cenovky hráčov United sú stále nižšie a ťažšie obhajiteľné, keďže mnohé kluby vedia, že ako sa to tu robilo zle, robilo neefektívne, ale ten uzdravovací proces už v tomto prípade začal, ale samozrejme očakávame oveľa viac aj do konca prestupového okna, čo sa týka hlavne tých podpisov. Ja by som chcel iba ešte vlastne spomenúť, že v rámci zápase PSG sa už do prípravy vrátil aj kapitán Bruno, či Dalot, hral aj Mazravi, či nová posila teda Yuri Tillemans, veľmi dobre sa na ňo pozeralo v tom červenom drese. A aj v tomto zápase ma opäť potešila forma hráčov, o ktorých sme sa tu už bavili, či Santos, Helvan, Bumo, Amat. A môžu to byť presne tí hráči, okolo ktorých sa to kedy možno bude snažiť v začiatku sezóny vystavať, pretože boli to hráči, s ktorými mám najviac času na prácu a dostanú tú šancu a už v zápase proti Lícu by sa mohol objaviť aj Šeško a to je presne možno aj čo si ty povedal, že aj mňa teší taká tá útočná variabilita, ktorú teraz kedy k dispozícii má, pretože či je to teda Šeško na hrote alebo Kuňa, ktorý hral aj na majstrovstvách sveta, kde ho Don Carlo takto využíval, spomínaný Bumo, ktorý z dôvodu tej prípravy bol troška aj on pod kritikou fanúšikov, že vyzeral tak neohrabane, ale proste je to leto, aj tie úvodné zápasy, či to bol Wrexham alebo Rosenborg, bolo to viac o tej fyzickej príprave, o tej kondičke, ale proti tomu Atletiku a PSG sme už videli snahu o kombinácie. Už aj ten super bol lepší, hralo sa vo väčšej intenzite a to je to, čo potrebujeme. Teším sa o to viac aj na zápas proti Lícu a potom na to AC Milano aj s tou príchuťou. A ako si Moro povedal, to bude taká šťavička, ten Amorim, vieme, že odišiel dosť nečakane, pre mnohých a šokujúco a tá príprava v Milane mu zatiaľ nevychádza, ale snažím sa pozerať teda hlavne na nás a keď sa na to všetko pozriem, tak si myslím, že Kerik má podľa mňa už oveľa jasnejšiu predstavu o tom, ako chce z United hrať, než mal na začiatku svojho pôsobenia a na začiatku tejto letnej prípravy spoznal tých hráčov oveľa viac. Vidíme, že tá príprava nie je kompletná, je poznačená tým mundialom, ale mali sme tu prípravy, kde sa pracovalo s celým tímom, vyhrali sme tie letné turnaje, či
pod Fanchalom a nakoniec to bolo v sezóne naozaj veľmi zlé, takže dôležité bude dobre naskočiť do tej sezóny a vieme, že nás tam čakajú hneď tie dva úvodné zápasy proti nováčikom, ktoré bývajú veľmi zradné, ale zmenili tieto doterajšie prípravné zápasy tvoj názor na letné prestupové potreby? No, úprimne zatiaľ neviem, čo ešte môžeme čakať. Naozaj tie prestupy, ktoré prišli, boli také nečakané, ale myslím si, že ešte budeme niekoho potrebovať. Na druhej strane, tým, že sa Joro ukázal dobre na tej pravej strane obrany, mám taký tušák, že možno prerobí Dalota alebo Mazraouiho na ľavého obrancu, lebo naozaj obidvaja nastupovali už aj na ľavej strane. A Mazraoui naskočil skvelo do toho zápasu, 45 minút odjazdil ako blázon, počas majstrovstiev patril k najlepším hráčom Maroka. Pokiaľ by si udržal takúto fazónu, tak naozaj budeme mať príjemné starosti s tým, koho stavať. Diogo Srcaš, Hecaš a podobne vyskúša si svoj tep a ten bol menovaný dokonca za vicekapitána, takže ten má svoje miesto v zostave isté, ako sa hovorí. Ale neviem, ťažko povedať, že koho a či vôbec ešte privedieme. Fanúšikovia budú veľmi sklamaní, pokiaľ už by žiadne posily neprišli, lebo asi sú potrebné. Zároveň na druhej strane záleží veľmi od toho, ako hráčom bude držať zdravie. Máme veľké množstvo súťaží, pokiaľ budeme dobre rotovať, tak sa to dá vyskladať, ten káder je dobrý a je tam kombinácia aj skúsených borcov, ale aj veľmi šikovných mladíkov, takže dá sa s tým robiť, ale samozrejme pokiaľ sa ti zrania 4-5 kľúčových hráčov počas prvého mesiaca, tak si celkom nahratý a môžeš veľmi rýchlo vypadnúť aj zo súťaží, môžeš si skomplikovať pozíciu v postupe v Lige majstrov ďalej, môžeš stratiť náskok alebo teda nejaký kontakt s čelom tabulky v Premier League. Naozaj tam vstupuje veľké množstvo faktorov, ale neviem, či čakať ešte nejaké ďalšie posily. Ja si myslím, že tie posily sú viac ako potrebné a keď sme sa tu bavili začiatkom júna, že vedenie má stále veľa priestoru, tak sme vlastne pomaly tretina augusta je za nami. Stále môžem povedať, že môžeme zostať kľudní. Podľa mňa ešte stále nie je dôvod na paniku, ale predsa ten čas v tých hodinkách sa presýpa, je ho stále menej a so začiatkom ligy to bude o to zložitejšie, že keď sa začne nová sezóna Premier League a Kerik začne vonkajším zápasom proti Hull City a potom doma s Ipswichom, ak by náhodou proti týmto súperom, vlastne nováčikom prišli nejaké zaváhania, ten tlak bude zrazu, že blik, snáď jeden raz taký a potom to bude všetko oveľa zložitejšie a hovorili sme, že od toho vedenia stále budeme čakať viac, hlavne v sezóne, kedy sa United po 2 rokoch vrátia do Ligy majstrov a hlavne zvolili si Kerika ako svojho manažéra a videli sme, že za Morimom im to nevyšlo. Teraz sa dali do pozície, že podporili Kerika, takže si myslím, že ho musia podporiť aj na tom prestupovom poli. Ja stále hovorím, že toho času je dostatok, ale ja si myslím, že v tejto súčasnej situácii platí o to viac to porekadlo, že dvakrát merať a raz strihať, pretože tie financie, aj tie dlhy za hráčov, ktorých sme kúpili, ktorých splácame, to ako nás zamešal karty, nepredaj z Ziggyho zatiaľ, zranenie Ugarteho alebo zotrvanie Rashforda, takže to sú všetko okolnosti, s ktorými pracujú v reálnom čase, ktoré sa menia, ktorým sa prispôsobujú a plánujú za pochodu a podľa mňa to dosť všetko ovplyvnilo to plánovanie a vidíme to aj na tých ťahoch Kerika, ktorý sa snaží využiť to prípravné obdobie naplno a ako sme poukázali v tomto podcaste na mnohé tieto detaily, či už je to Mount v strede pola, či už je to ten Lenny Joro na tej pravej strane, alebo aj Dorgu z toho ľavého krídla, čo už vlastne Kerik ukázal v tých hneď svojich úvodných zápasoch proti Arsenalu City, kde to Patrickovi naozaj sedelo, že môžu to byť náznaky toho, čo bude chcieť Kerik praktizovať, pretože aj on vie, že tie možnosti má bohužiaľ limitované, vzhľadom na všetko, čo sa v klube za posledné roky dialo a myslím si, že stále aj on verí, že ešte nejaké posily prídu a budeme tomu veriť samozrejme aj ja. A tento týždeň, ako sme ho spomenuli, nás čaká ešte zápas proti Leeds United a potom to bude v sobotu zápas proti AC Milano v poľskej Vroclavi, kam vlastne sa vypravíme s fanklubovým autobusom. Ja sa na to veľmi teším. Možno čaká nás veľmi dlhá, bojová, náročná noc, ale čaká nás krásny historický poľský Vroclav, krásny štadión, no a myslím si, že budeme vidieť tým v tom najlepšom zložení, keďže už sa vrátia aj poslední hráči toho posledného sledu a bude to taká generálka na presne Tigrov z Hull City. No jasno, tak je to posledný zápas prípravy, tam už sa nie je na čo šetriť, niečo dramatické skúšať, všetci hráči sú už prakticky s mužstvom a poslední sa pripájali vlastne tento týždeň
v čase nahrávania tohto podcastu už sú s týmom Číšeško, Kuňa, Lamens, Rashford, Majno, to znamená budú mať celý týždeň natrénované. Takže títo menovaní pravdepodobne dostanú len nejakú časovú porciu, ale viem si predstaviť, že proti Lícu napríklad odohrajú minimálne 45 minút aj títo navrátilci, alebo aspoň niečo a potom v tú sobotu už by mohla hrať taká pravdepodobná zostava na 90%, ktorá vybehne práve možno aj na ten Hull City ako prvé ligové kolo. Dôležité pre mňa je, že Bruno je naspäť a že sa bude zohrávať s novými záložníkmi, ktorých má k dispozícii. Mbuemo zatiaľ vynikajúca fazóna, darí sa mu, Lacey sa tam ukazuje veľmi dobre, vie naskočiť aj z lavičky, vie byť platný, má energiu, má hlad a to je dôležité. Santos. Obrana sa zatiaľ tiež, áno, Santos sa samozrejme ten ako defenzívny hráč zatiaľ super. Proti týmto tímom z povedzme nižšej polovice tabulky alebo teda nováčikom si myslím, že bude veľmi platný. Proti silnejším súperom uvidíme teda, či ešte niekto príde, ale nechajme sa prekvapiť. Zaujímavosťou je, že oni stále počítajú s tým podpisom toho ľavého beka. Poukazuje sa tam na Shaw a na jeho vek, na jeho zdravotnú kartu, keď je to väčšia priorita možno ako tá pravá strana. Ja viem, že je to taký nepopulárny názor, lebo Diogovi Dalotovi už veľa fanúšikov stratilo nejakú dôveru alebo sympatie, alebo jednoducho prijali by na tej pravej strane väčšiu kvalitu, ale stále tam aj Mazraví. Vidíme, že tam Kerik skúša toho Lennyho Jora, ale na tej ľavej strane je tam asi väčšia priorita podpis. Ale čo potom naznačuje, že ten Dorgu bude hrať asi viac vysunutejšie, čo by zas potom možno Rashforda vytlačalo vyššie ako backup za Šeška, ale vieme, že Rashford sa na tom rote nepáčil, keď tam dostával v minulosti šancu, či v závere jeho pôsobenia pod Amorimom alebo hlavne pod Ten Hagom, ktorý sa mu snažil nájsť ten priestor a vlastne veď tam vieme, že po odchode Ronalda mal rašitú životnú sezónu, ale to sú všetko také otázniky, na ktoré zatiaľ odpoveď nepoznáme a ukážu nám to práve tie zostavujúce prípravné zápasy a potom pravdepodobne aj tie augustové alebo prvo tohto sezóne ostré súťažné ligové zápasy, že ako si Kerik rozloží tie figurky, ako sa Raši chytia tej šance a čo sa ukáže ako naozaj urgent, aby sa do konca prestupového okna jednoducho posilnilo. Teda, že stále to môže byť aj nejaký skúsenejší starší hroťák, ktorý bude kryť Šeškový chrbát, stále to môže byť ďalší stredopoliara, teda pravdepodobne ten ľavý bek. Inak úprimne musím povedať, že na Dorgua som úplne zabudol a ja Dorgua vnímam stále ako hráča do vysoko nie pressingových, ale takých akože counter-attack, protiútokových zápasov, kde vieme, že naozaj hráme proti veľmi silnému súperovi a on to tam obehá a potom v 65. 70. minúte tam môže prísť namiesto neho Rashford a doraziť súpera, ktorý už bude unavený, ale Dorgu mi nepríde ako hráč do základnej zostavy proti mužstvám, kde budeme musieť naozaj veľa tvoriť a kombinovať. A áno, mal tam ako keby také tie náznaky, aj ten gól proti Arsenalu, kedy sa potom aj zranil, ale po návrate to zatiaľ nie je úplne taká forma ako predtým. Každopádne vzhľadom na tú kvalitu, ktorú máme aktuálne k dispozícii a tú technickú vybavenosť hráčov, ktorí tam sú k dispozícii, mi tam do toho nezapadá. Hej? A takže viem si predstaviť, že narazíme na Real v Lige majstrov, tak jednoducho ho tam šupne, aby vypomáhal tomu ľavému obrancovi, zároveň má nejaké ofenzívne kvality, dokáže si splniť to, čo má a potom na záver zápasu tam príde niekto technicky kvalitnejší, zároveň dostatočne rýchly, aby dokázal možno tomu superovi uštedriť nejaké KO. Takže toto je taká moja nejaká myšlienka s Dorguom, ktorú si viem predstaviť, že sa bude realizovať, ale uvidíme, aká bude realita, prvé kolo, ktoré je tu, čo nevidieť. Uvidíme, ako sa to vyvinie v tých ďalších týždňoch, aj s tými novými posilami, aj s tým, ako Kerik začne tú sezónu plánovať, ktorým hráčom dá tú príležitosť začať v základnej zostave. Ja sa o to viac teším, že budeme pri tom v tom Wroclave. Tá pikantná príchuť na tom, tá šťavička bude Ruben Amorim. Ja som veľmi rád, že ho budeme môcť ešte zažiť. Boli sme pri jeho prvom ligovom zápase na Old Trafford, aj pri jeho prvom európskom zápase na Old Trafford, keď sme boli na výjazd v čase, keď sme hrali Európsku ligu a takto to bude taká rozlúčka. Za nás všetko, myslím si, že sa potom z Polska nejako ozveme. Určite sledujte naše sociálne siete, hlavne Instagram, ktorý nesledujete, United Way. Možno niečo buchne na TikToku.
A samozrejme, nezabudnite si stiahovať našu aplikáciu. Som minule hovoril, možno, že musíme nejaký jingle nahrať do tých podcastov, aby sme fanúšikom pripomínali, že si musia stiahnuť teda na slovenskom alebo českom území našu aplikáciu úplne bezplatne a budú bližšie aj k týmto podcastom, aj k ostatným novinkám v klube. Je to tak. Teším sa do Poľska, bude to jízda. Veru, tak ako vravím, laďte sociálne siete, tí, ktorí nejdete, tí, ktorí idete, tešíme sa na vás. A už iba na záver, niektorí napísali, že či bude vo Vroclave nejaký zraz. My zatiaľ neplánujeme ešte program, ako to bude, keď tam prídeme, ale budeme v ten deň, teda v sobotu, deň zápasu, o tom informovať, ako sa budeme niekde hýbať v starom meste. Dáme na naše sociálne siete point a môžeme dať nejaký meetup pre zápasu, nejaké pivko, zoberieme naše custom československé fanklubové lajky a môžeme tam dať nejaké foto a možno aj nejaké pyro, takže uvidíme. Zatiaľ fanúšikovia, majte sa krásne, United, we stand.